Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Napriek tomu slovu programujeme sa v tomto dieli, tejto podserii, ktorá bude venovaná bezpečnému protokolu HTTPS, nebudeme venovať programovaniu, ale práve tomuto protokolu. Využijeme pri tom stránku s názvom Ako HTTPS pracuje. Ak neviete, čo je toto HTTPS, tak tu stačí vám kliknúť na tento zelený zámok v adrese a tu máme certifikát. Je to platný certifikát a vidíme ho tu. Máme tu vydavateľa, kedy ten certifikát vyplní, kedy ten certifikát vyprší. Máme tu detaily. Tak o tomto sa budeme rozprávať, o tomto protokole. Využijeme na to komiks. Témou dnešnej lekcie bude, prečo potrebujeme HTTPS. Potrebujeme HTTPS pre tri dôvody, alebo z troch dôvodov. Súkromie, integrita a identifikácia. Máme tu postavičky, sú to angličtine slovné hračky, certifikát. Začneme hovoriť najskôr o súkromný. Tu vidíme tú slovnú hračku, na konci je slovo mačka. Tu máme psa, kde má ukrytý svoje meno, kde je ukrytý pes v slove počítač. No a tu máme prehliadač, do ktorého je ukrytý vták. No a pes posiela správu vtáčikovi a zisťuje, že tá správa nie je zašifrovaná. Rak zachytí tú komunikáciu, zachytí tú správu a môže ju použiť na zlé veci. Takže to slovo súkromie znamená, že nikto nemôže načúvať a zachytiť vaše správy. Mačka sa nahnevala, čiže certifikát sa nahneval na zlého raka. Keď používate stránku, ktorá nepoužíva ten protokol HTTPS, tak ten rak môže zachytiť aj vaše heslo. Môže ho ako keby odpočuť. Na už spomenutý zelený zámok v adresovom riadku vám hovorí, že sa nemusíte bať týchto zlých rakov, ktorí nazerajú ponad vaše rameno. Prechádzame na dôvod 2, integrita. Nasleduje príklad. Mačka posiela, nie, opačne, pes posiela správu, nezakodovanú správu vtáčikovi, ale skôr ako táto správa dosiahne svojho adresáta, čiže toho vtáčika, tak rak tú správu zachytáva a tú správu pozmení tak, že tam pridá nejaké urážky na vtáčika a tú správu posiela ďalej. No a vtáčik je smutný z toho, pretože si myslí, že psík o ňom hovorí zlé veci,
No a tento postup, ktorý použil Rak, sa často nazýva ako útok muža v strede. V našom prípade je útok Raka v strede. A tieto útoky muž v strede alebo krab v strede sú najhoršie. No a opäť mačička karhá raka a máme tu integritu. Tá integrita znamená, že tá správa nemôže byť manipulovaná počas jej cesty k adresátovi. A ten HTTPS protokol zabezpečuje, že nikto nemôže túto správu pozmeniť. Prechádzame na dôvod číslo 3, identifikácia. Takže prvý dôvod bolo súkromie, druhým integrita a tretí dôvod identifikácia. Čas na príklad. Identifikácia znamená, že si môžete overiť, že správa naozaj prichádza od psíka a nie od raka, ktorý tú správu pozmenil. Správa obsahuje digitálny podpis a ten digitálny podpis identifikuje odosielateľa. Digitálny podpis nie je vlastne ten posledný riadok vo vašej správe, ktorý by mohol každý okopírovať, ale digitálny podpis je vtedy, keď počas prehľadania navštevujete stránku, ktorú ste skutočne chceli navštíviť. Takže identifikácia má viacej významov. Je to jednak digitálny podpis a jednak istota, že ste skutočne na stránke, na ktorú ste chceli ísť, že nie ste na nejakej podrhnutej stránke. A ten protokol HTTPS pomocou SSL certifikátov zabezpečuje, že ste pripojení k tomu prijímateľovi, ku ktorému ste sa chceli pripojiť. Ak je ten SSL certifikát validný, tak musí byť vydaný orgánom certifikačným, k tomu príslušným certifikačným orgánom, tak vtedy môžete postupovať ďalej. A o tých SSL certifikátoch budeme hovoriť v ďalšej lekcii. Budeme hovoriť nielen o tých certifikátoch, ale aj o tých úradoch, certifikačných úradoch, certifikačných orgánov, ktoré tieto SSL certifikáty vydávajú. Keď to zhrnieme, tak súkromie, integrita a identifikácia sú hlavné dôvody toho, prečo tu máme HTTPS. V ďalšom dieli sa dozvieme, ako HTTPS pracuje. Budeme sa venovať symetrickému a asymetrickému šifrovaniu. Sú to veľké slova, za ktorými sa však skrývajú ľahké koncepty. Je čas vypariť sa.